rozmawiamy na niečo si spievať z môjho nového lespilu na hru Assassin's Creed Revelations. I will sing in praise of children, I will croon in praise of dames, I will chant in praise of mighty men when I recall their names. Vieri, oh Vieri, yes, he of Pazzi fame, was just as mad as his old man, and he did just the same. Teoreti. Čiže musím dávať pozor na jedného debila, aby neprišla nejaká čupka v búrke, aby ho proste nezabila. Skvelé. Ne. Fair Lucrezia could not say it's her appetite for lovers, but I suspect she would be fine with two or three more brothers. I can't believe I stand here and seeing my time I waste. You who sit and smile at me sincerely have no taste. Ja nutne potrebujem vedieť, ktoré... kde je tá čupka pred tým, ako ho zabije, lebo ináč... dáme tomu, že sa mi tam chce robiť odznova. Dobrite, kde je? I sing in Italiano, you understand the word. But my Greek is non-existent and my Turkish is absurd. Ostentinie, I beg you, let Byzantium endure. Such an exotic sound. Constantine's corpse would turn. Napísal mi, že cíl bol lokalizovaný, ale... I'm dressed up like a jester. I act the fool and mime. All the actions of those I curse and run down all the time. You play beautifully, thank you. Vieri, oh Vieri. Suicaccia! Suicaccia! Clear the courtyard! There's a day Solima! Take cover! Follow them! Ezio! It is a relief to see you again. Mio bel menestrello. Did I say that right? Well enough. I hear you are a governor, too. Is there anything you do not do? I do not talk to strangers. I am Suleiman. Ezio Auditore. Shehzadem, are you injured? Who is your captain soldier? Tarot Balete. He is away on an errand. Clear this body and send the guests home. Then summon Tarik to the divan. Bashar Stunei, Shehzadem. Tarik Barlete is a captain in the Janissary Corps, the Sultan's elite soldiery. They guard the Sultan, but not his family. Not very well, evidently. Ezio, do you have some time to spare? I would like your opinion on something. I will, once I change out of these rags. Güzel, meet me when you are ready. Ja mal som predbehnúť Yusufa v tom, aby ja nie zmlátiť, ale dobehnúť ho pred tým, ako došiel na ten hrad. Aha. Ja fakt dúfam, že tie misie s tou knihou nie sú povinné a nebudem mať na konci dejové linky typu, že museli ste zozbierať toľko a toľko kníh,
Čiže musíte to zozbierať proste tie knihy, aby som bol zase Altair, ktorý má riešiť zase nejaké sračky. Takisto, ako som už hovoril v Assassin's Creed 2, čo som mal vyzbierať tie... Mne to zase vypadlo. Databáza, alebo... Ja neviem. Ale celkom dosť ma to nasralo. A ešte viac ma nasralo to, že natáčal som proste posledná epizóda Assassin's Creed 2, kde... Keď tu zrazu... Mi to povedal, že... No, obraz tam síce máš, ale tak trošku zvuk ti nešiel. No vlastne mi šli iba 3 sekundy maximálne, aký že... No, tak toto je radosť. Postarajte sa o nich, chlapci. Mám pocit, že to vlastne nemôžu sami zvládnuť. Toto nevyšlo. Niekto po mne? Niekto? Hocikto? No tak. Ja aj tieto nejdu, lebo majú dva meče a potom by to bolo neférové, keby som bol s dvoma meč. Oh. Taktika zdrhám. Do piče. Ja nemám žiadne lekárničky, to je radosť. Aj padám. Dobre, moji asasíni tak trošku neexistujú. A keby si ho kopol, tak by som bol celkom rád. Raz mi to vyjde. S Hidden Blade mi proste sa dá zabiťka. Dobre, kým si nejaký typek nepovie, však ja mám pištol, však ja ho môžem vlastne odprasknúť, takisto ako v Indianovi Jonesovi, že tam prišiel typek zo šablou a len tak Indian Jones zobral oné pištol, odpraskol ho, že na toto nemám čas, hej. Toto nie je pravda, že hej. Dobre, tento dopad bol celkom dosť blbý. Mám ísť hore alebo byť dole? Vyšiel som hore a mal som byť dole. Keď dám si jedovatý Hidden Blade, nech je tu celkom čas radosti a veselia. Ja je to, tento je s nami vlastne. I have arranged a meeting with my uncle Ahmed and the Janissary captain Tariq Berlate. The Janissaries are loyal to my grandfather, but they have lately become angry over his choice of the next sultan. Your uncle? Exactly. The Janissaries prefer my father, Selim. You are in a tough spot. But how do the Byzantines fit into this? I had hoped you might know. Would you be willing to help me find out? I am tracking them myself. I can help you, as long as our interests run parallel. I will take what I can get. There is a hatch at the top of that tower which leads to a secret room. Go there, wait, and watch. Čiže ďalšia 50% na synchronizácia. Ako dlho som išiel na tú vežu? Možno nie 5 sekúnd.
Uh-oh. Kurva, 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 kurva. On to vykryl. Som v piči, som v piči. Nevidím ho. Ale už ma zrazu vidí. Prosím, nech už ma nevidia. Kamo, ja tu nie som, OK? Výborne. Heed my nephew, Tarek. Your incompetence borders on treason. And to think that today, your Janissaries were outshone by an Italian lute player. Preposterous. An inexcusable failing, Effendim. I will conduct a full investigation. I will conduct the investigation, Tarek. For reasons that should be obvious. Evet, Cezadem. You have your father's wisdom. And his impatience. Uncle, I am relieved to see you safe. Likewise, Suleiman. Allaha emanet olun. Tarek Bey, a word. What was the purpose of this attack, I wonder? To make me look weak? An ineffective steward of the city? If you are the hand in this mess, Tarek, you have made a grave mistake. My father has chosen me as the next Sultan, not my brother. Ahmed. I am not depraved enough to imagine the conspiracy you accuse me of. What have I done to earn such contempt from the Janissaries? What has my brother done for you that I have not? May I speak freely? You'd better. You're weaker, Ahmed. Pensive in times of war and restless in times of peace. You lack passion for the traditions of the Ghazi, yet you speak of fraternity in the company of infidels. You make a decent philosopher, Ahmed. But you will be a poor sultan. You may show yourself out. Quite a family, hmm? Your uncle lacks sway over the men he will soon command. Tarek is a hard man. Proud and capable, but ambitious. And he admires my father greatly. But he failed to secure this palace against the Byzantine invasion. That alone is worth our attention. Precisely. Where should we begin? For now, keep an eye on Tarek and his Janissaries. They spend much of their free time in and around the bazaar. I will start there when I can. Akro som sa išiel pýtať, že počka to iba checkpoint. A keď zároveň by som sa divil, že by to bol koniec misie. Počkaj, mi tu píše, že toto je Weavepoint. Čiže... Áno, je to Weavepoint. Keby sa Itzio zdrbal, tak by som bol celkom dosť nasratý. Výborne. Čiže ďalší Weavepoint, to je super. Ako nie, že by ma to nesralo, ale vlastne hej. Prečo tu nemôže mať nejakého koňa, ktorý by ma dopravil od bodu A do bodu B? Čiže prečo vlastne sú tu kanály? Kde je nejaký vhodný kanál? Hociaký?
Niekedy sa fakt sám seba pýtam, že za čo. Prečo tu stojí jak prijebaný? Mám také pocit, že by som mohol aj 5 krát zdrhnúť. Ja tu sú takýto odolný šuráci. Dobre, plán B. Proste, ak nemôžem zapiknúť hneď. Oni musia byť odolnejší a mať viac životov, že? Lebo si povedali, že keďže asasíni môžu mať viac životov, tak prečo by nemohli mať aj stráže viac životov? A mám pocit, že toho typka asi vyhodili. Ale nie je tu nejaký vhodný kanál. Ja tu sa môžem schovať. Ale vážne, ja potrebujem nejaký kanál. Toto je o čom hovorím. Čiže... kniha... Božka, to tam by mal byť už kanál, nie? Toto je o čom hovorím. Of fate have drawn us together. Two Italiani, lost and alone in the Orient. Do you not feel the magnetismo? I feel many things, Messere. Nausea, above all. Is this man bothering you, Sofia? Excuse me, Messere, but the lady and I are... Oh! Oh, il diavolo in persona! Stay back! Duccio, a pleasure. Run, buona donna! Run for your life! Who was that? Un cane. He was engaged to my sister many years ago. And what happened? His cazzo was engaged to 6 others. Chiedo venia. So what brings you to these docks? I took a break from my work to retrieve a package. But here they claim the captain's papers are not in order. So I wait. Che seccatura. I could be here all day. Let me see what I can do. I know a few ways to bend the rules. Do you now? See, I will meet you back at your shop. Čiže Sofína Donáška... bla bla bla. Plná synchronizácia... Niekedy si fakt hovorím, oplatí sa vôbec čítať plnú synchronizáciu? Keď je to asi každú časť tá istá, nebuď detekovaný... a podobné veci. Ako, ja som si myslel, že ten týpek, ktorý... čo sa Isi opýtal, že či vás obťažuje... že je to ten... on ako hovoril niečo, že... niečo so sestrou. Až tak hovorím, že... počkaj, nebol to ten idiot, ktorý... odkopol... tú Isiovú sestru a potom ho zmlátil?
Robíš si srandu zo mňa, že? Ja, ty to sú slabí, tak to je pohodička. Ja, skôr, že sú to tí čuráci, ktorí majú viac životov. Lenže títo sa dajú zabiť na jedno kombo. A však ja mám medicínu, tak čo je za problém? Veď za to. Tak poď. Počka, môžem ho chytiť? Nie? On sa bude proste braniť. Papa. Ako ja, keď sa snažím byť nedetekovaný, tak proste oni ma uvidia. A keď niekedy si hovorím, že či tá moja snaha je vôbec snaha, či to nie je iba typu, že poviem, snažím sa, ale robím tú istú kravinu stále dokola. Normálne, vás by tu mohol hovoriť o definícii šialenstva. Robiť dokola a dokola tú istú vec a čakať, že sa niečo vôbec zmení. Čak ja to klikám, aby si... Si jo, vieš o tom, že si niekedy fakt idiot. Toto kombo proste milujem. Otočí hlavu o 360 stupňov a meč si zoberie späť. Ty vole. Dobre, ten typek sa radšej dobrovoľne utopil. Kamo, ja tu mám celkom biznis, čiže uvítal by som, keby si mi tu nerobil problémy. OK, chápeme sa, díky. Papa. Bum. Bum. Ja už nemám jedovať teda, no vlastne mám poslednú. Čau. On sa zatiaľ bude byť s vecami, ktoré neexistujú a ja tu pôjdem absolútne na pohodičku. Ne. Počul som nejaké člupnutie, to bolo, asi sa zdrbal do vody. Ako bola by sranda, keby sa tu dala ovládať loď? A teraz už iba zdrhnúť. Pohodička, jak nič. Späť. Dám si tu koliečko, však menšie kardio ako vždycky. Itzio sa musí držať v kondičke. Marksman, počkaj. Uvítal by som keby... truhlička. Arabské strelivo. Ja to milujem proste. Jak im Itzio proste dá facku z obidvoch strán a potom ich len tak im zobere zbraň.
Ako ja viem, že už niekto mohol nechať, lenže som trošku idiot. Áno, som idiot. Áno, som absolútny kokot. Proste ja som mohol už iba zdrhnúť, mal by som pokoj, lenže ja som kokot. Nice. Až sa zakoval, že ide zabiť civilistu, čo by bolo celkom dosť na hovno. Nie, ruky. Tak. Dobre, tak ruky nebudú. Ruky sú blbý nápad. A do piče. Ja bežím. Kurva, oni ma zabijú. Oni ma zabijú kvôli tomu, že som tak neskutočný. Oh. Dobre. Ako mohol som zabiť cestou dva síle, namiesto toho idú po mne, jak hovado. Počkať. Však ich odhodiť si, jo. Toto nie je pravda. Proste ja nechápem, jak je možné, že niekedy ten shift a práve tlačítko myši fungujú, niekedy to ma absolútne uriti. Akože ja ho tu zabijam a potom ešte ma stíha zabiť ďalší typek. Mám pocit, že toto v Assassin's Creedovi nebolo. Ani by nemalo byť. Som safe alebo nie som safe? Som safe. Ja už som čakal úplne, že ma spoznajú, že to bol náhodou ten typek, ktorý nám ukradol jednu vec a zabil pár ďalších oné typkov. Ale načo? Načo by nás trvala proste taká vec, okej? Čiže ešte prejdem pár metrov. Dojdem od bodu A do bodu B. A ukončím to predtým, ako... Prečo nie, Itzio, môžeš prestať, prosím. Itzio. Toto nie je sranda, proste nemôžeš len tak niekoho zaháknúť. Itzio, toto nie je sranda, bež kurva. Bež ako o život, aj keď faktom je, že musíš bežať o život, lebo každú chvíľu... No, a som v piči. Musím byť v anonimite. Pardon. Ale teba si dobré zbraň. Čo ty na to? Výborne. Salute, Ezio. Any luck? Mademigella Sofia Sartor, libraia, Costantinopoli. Oh no, look at the damage. Did they use this to fight off pirates? Well, so far so good. Ah, oh, beautiful, no? This is a print of a map by Martin Walser-Müller. See here? The new lands, described by Messer Amerigo Vespucci. Or Cristoforo Colombo. History has a strange way of unfolding. What do you make of this body of water here? A new ocean, perhaps. Most of the scholars I know claim the size of the globe has been underestimated.
Incredibile. The more we learn about the world, the less we seem to know. Well, you honored your promise. Here's mine fulfilled. If we are correct, this should show you the location of the first book. I must admit, my head is swimming with the prospect of seeing these books. This is knowledge the world has lost, and must have again. Perhaps I could print a few copies to distribute myself. A small run of 50 or so, that should be enough. Perché ridi? Forgive me. It is a joy to see someone with a passion so personal and noble. It is inspiring. Goodness, where is this coming from? Grazie, Sofia. I will return. Super. Čiže plnú synchronizáciu som nedal, ale teraz by som to mal ukončiť, viem, ale nutne potrebujem jednu vec typu... Ja vážne potrebujem doktora. Ja vážne potrebujem ísť k doktorovi, lebo moje životy sú na tom vážne biedne a potrebujem uzdraviť. Počkaj, musím nájsť plusko. To až tu? Prečo nie? Počkaj, to si mám odomýkať. Čiže každú epizódu proste budem chodiť za doktorom jak idiot od bodu A do bodu B. Čo je celkom dosť veľká diaľka. Ja dúfam, že tam vedie nejaký vhodný kanál. Čiže chcem ísť pravdepodobne sem a dúfam, že si nedám zlý kanál. Né? Hej. Ja som si hovoril, že ja mám nejaký iný meč ako Počkaj, kde je to perský meč, nie? Že toto nie je perský meč. Kde je môj perský meč? Mne proste len tak zmizne perský meč, čo to má byť. Ja som povedal, že za celú sériu nebudem mať iný meč ako perský, čiže... Čo je toto za spôsoby? Proste perský meč je najlepší. A za žiadny by som ho nezamenil, aj keď okrem tejto epizódy... Aj keď pravdepodobne by som mal ísť za kováčom, aby mi ten perský meč, ktorý som mal, dal. Ja, doktor, aj tuto. Takže potrebujem menšie veci. Trošku medicíny. Trošku jedu. A ja tu musím mať... Ja tu musím mať to peniaze. Skvelé. Čiže tu už som pre dnešnú epizódu Assassin's Creed Revelations ukončil. Viem, že to už hovorím asi už pri... Toto je koľkata? Nie som si istý... Asi už... Pri 3. alebo 4. epizóde, aké toto už je asi 18. Že by som už mohol vydávať častejšie série, čo sa týka Assassin's Creed Revelations. Čiže dneska je posledný piatok tieto prázdniny. A táto epizóda vyjde asi až v októbri podľa toho, ako ich vydávam. Čiže OK. Ninja Sith 50 sa vám ľúči a Serus.